My sme tu doma! My sme tu doma! My sme tu doma! My sme tu doma! Podľa vzoru Bratislavy aj Košičania dokázali prísť na toto námestie a takýmto spoločným protestom vyjadriť svoj nesúhlas s tým, čo sa v tomto štáte deje. Myslím si, že už bolo dosť času na to, aby sa naši politici, naši poslanci, ale aj ľudia, ktorí sú v rôznych funkciách v regiónoch, zamysleli nad tým, čo robia a dokázali urobiť niečo preto, aby ste vy ako čestní občania mohli žiť dôstojnejšie a lepšie. Za to, že ľudí, ktorí si chránia svoje vlastné, Paška do basy! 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 Keď sme boli pred 3 týždňami v Mestskom parku s viacerými z vás, tak sme ani možno netušili, aký tlak vyvolá verejná mienka. Následne potom aj odstúpil Pavol Paška, ktorý stalo to za to. Prokuratúry, súdy, aby mohli ukradnúť a nikto ich za to nemohol obžalovať, vyšetrovať a súdiť. A prezident sa jedná... Vždy poprosíme o pomoc ľudí, vždy poprosíme o pomoc ulicu, lebo ulica je jediné, čoho sa táto smerácka, zlodejská kamrať bojí.